Si tu hotová, či začínaš? Hotová, tu som už doupratovala. Už mi ostala len vaša kúpeľňa a dnes som skončila. Fajn, ponáhľaj sa. Dobre, dobre, dobre. Než ťa zničím, tak sa pozriem, aká som fotogenická. Dlážku musím poriadne vydrhnúť. Je tam zažratá špina. Vedro na dlážku mám vedľa. Dúfam, že ju nevyruším. No nič, kto nemá v hlave, má v nohách. Vedro.